Servus, ideme na to? Poďme. Filmová a mediálna škola vás opäť víta. Je tu Majdžele a D&D. V minulej časti sme si povedali o mediálnej výchove, že výsledkom učenia sa o médiách sú poznatky, ktoré označujeme ako mediálne kompetencie, vďaka ktorým budujeme svoju mediálnu gramotnosť a vďaka mediálnej gramotnosti môžeme kriticky myslieť a vyberať si pravdivý a kvalitný mediálny obsah. Skúsme si to predstaviť ako takú hru. Máme hrdinu, ktorého superschopnosťou je mediálna gramotnosť. Čím viac zbierame body, mediálne kompetencie, tým viac nám rastie level mediálnej gramotnosti a tým pádom môžeme využiť super útok kritické myslenie. Vďaka kritickému mysleniu vieme zbierať len body, ktoré nám pomáhajú a vieme sa vyvarovať minusovým bodom, ktoré predstavujú nástrahy na internete a chcú nám uškodiť. Nazývame ich fake news. Alebo falošné správy. Ale teraz, čo sú fake news a dezinformácie? A ako ich rozlíšiť od pravdivých informácií? To je dnešná téma, ktorú si rozoberieme. Fake news, v doslovnom preklade, falošné správy. Áno, falošné. Alebo nepravdivé informácie, dezinformácie. Jeden z jedovatých čiernych bodov je aj hoax, ktorý funguje ako poplašná správa, mystifikácia alebo žartovná, klamlivá správa. V e-mailovej komunikácii môže figurovať aj ako neželaná správa. Ako ale rozlíšiť pravdu od dezinformácie? Nie je to ľahké, ale dá sa to. Chce to iba tréning. Poprvé, overte si zdroj. Skúste si pozrieť sekciu daného webu a zistite, kto je za daným príspevkom, v ktorom sa informácia nachádza. Niekedy sa podozrivý web dá jednoducho odhaliť. Má napríklad gramatické chyby, neformálny jazyk, zlý dizajn stránky alebo absenciu zdrojov. Po druhé, overte si autora. Vyhľadajte si aj jeho predchádzajúce práce a prípadne zistite, pre koho v minulosti pracoval. Nezabúdajte, že online expert nemusí byť vždy naozajstným odborníkom na danú tému. Je veľký rozdiel medzi skutočným odborníkom a niekým, kto je posadnutý konšpiračnými teóriami. Zároveň, ak zbadáte, že niektorý účet na sociálnom médiu zverejňuje stovky príspevkov za deň, najmä na Twitteri, a často v čase, ktorý vyzerá podozrivo, napríklad o 4. ráno, je dosť pravdepodobné, že je to bot. Internetový robot alebo softverový program. Po tretie, overte si obsah. Ak si chcete overiť informácie, použite kúzelný Google. Tu si môžeme overiť danú informáciu z viacerých zdrojov. Bod číslo 4. Overte si obrázky a videá. Ak chcete zistiť, či je fotografia skutočná, môžete sa pokúsiť nájsť jej pôvodný zdroj. Na toto sa dajú použiť rôzne online nástroje na vyhľadávanie obrázkov. Po piate, zistite, aké pocity vo vás daný článok vyvoláva. Dezinformácie sú často navrhnuté tak, aby vyvolali negatívne emócie a narušili dôveru ľudí vo verejné orgány a profesionálne médiá. Po šieste, nahlasujte dezinformácie. Ak narazíte na správu, ktorá znie príliš šokujúco, zábavne či burcujúco, zachovajte chladnú hlavu a v prvom rade si skúste aspoň letmo overiť u iných spoľahlivých zdrojov, či je jej obsah pravdivý. Ak sa domnievate, že ide o dezinformáciu, nahláste ju, alebo aj účet, ktorý takéto správy pravidelne šíri. Pravdivosť informácií môžeme overovať od viacerých navzájom nezávislých zdrojov. Tie by však mali spĺňať jednu podmienku. Dôveryhodnosť. Aj tvoji kamaráti alebo kamarátky dokážu ovplyvniť tvoj úsudok, pokiaľ si informácie neoveruješ. Áno, dnes žijeme veľmi rýchlo. Každú minútu na nás vybiehajú nové a nové príspevky na sociálnych sieťach. Často sa stáva, že ľudia zdieľajú články, pri ktorých si ledva prečítajú len nadpis, ktorý je zámerne písaný tak, aby zbudil pozornosť. Preto, milí kolegovia, ak ste prijali nejakú informáciu, najprv si vždy overte minimálne zdroj. Takto sa počet falošných správ bude stále znižovať. A ak chcete ešte lepšiu radu, tak si aspoň na dnešný zvyšok dňa odložte telefón či počítač a vybehnite na čerstvý vzduch a zahrajte sa so svojimi kamošmi. Naše odporúčanie. Počúvaj dobre. Ak narazíš na internete na hociakú informáciu, vždy si ju radšej over. Ak si nie si istý, pokojne sa na danú informáciu opýtaj starších súrodencov alebo rodičov. Tí ti vždy s radosťou pomôžu. Na budúce si ukážeme, ako na základe pravdivých informácií vytvoríme reportáž. Ahoj. Čus, papa, ahoj, das vidania.